Hello, my name is Roman. I come from Russia. I like big American bars. Like... No! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! You know I'm mobbing with the DR. Zdravím všetkých. Dnes sa úplnou náhodou nachádza v inej dimenzii. Na mňa je to celkom normálne. Ale viete čo, to je jedno. Poďme sa venovať trošku vážnejším veciam. Moje meno je Matúš. Nie som ten Matúš. Som ja Matúš. Máš nejaký problém? Ale dosť. Keďže Gogo asi pred 5 dňami aj s nejakými týpkami usporadal súťaž na Jubo, kde vybere 5 najlepších videí, ktoré potom zverejní, no a tak som sa rozhodol, že sa to súťaž zapojím aj ja. Zapol som kameru a išlo sa na vec. Takže ešte raz, moje meno je Matúš, je mi 15 rokov a baví ma robiť videá typu vlogy, alebo napríklad hlavne tieto animácie a tým vlastne zabávať publikum okolo seba. Gogo, ak toto pozeráš, tak ťa zdravím a dúfam, že sa toto video bude páčiť. No a prejdem na konec veci. Keďže Jirka mi pod posledné video poslal, alebo dal komentár, že sa mu toto video páčilo a že by sa niečo podobné, tak som sa rozhodol, že spravím im dvom spoločné video, ako hrajú Eri. Eri je hororová hra, pri ktorej sa oni dvaja skoro posrali. Ale predtým si musíme Jirku vytvoriť, keďže v tejto dimenzii ešte neexistuje. Niečo ako v Simse, poďme na to. Takže, ako prvé nohy. Biele nohy teda určite nie, Jirka nie je aniel predsa. Zelené to asi nie, to ani Shrek není. No, čierne sa hodia, ale asi nedáme šedé. To je OK, to sa mi už páči viacej. A teraz tričko. Takže Jirka farmár to asi nie. Poďme skúsiť čo iné. Jirka zlodej. Fúha, tak to si nechceme predstaviť radšej. OK, sorry. Jirka tielko, ja si myslím, že to není ono. Takže, môžeme dať niečo náhodné. Dajme tomu, fúha, uvidíme. Tak, no comment. Asi si myslím, že by sa hodilo to farmárske tričko, to mohol byť ono. A Jirka drsňák, to teda nie. A táto hlavička takisto nie. Ja si myslím, že táto by mohla byť OK. To je OK, to môže byť. No a Jirka v staroveku, to teda radšej nie, nechcem to porovnávať. A blondia vlasierkovi samozrejme hodia, to môže byť ono. Takže Jirka hotový. Tu máme. Jirka, čo na to hovoríš? Krásna. Dobre Jirka, ďakujeme za názor a môžeme prejsť rovno na Eri. Máme tu ďalší papierik, čo tam bude napísané? Ty kokos! Jak sa môžem slaknúť už tohto? Počkaj, je tu nejaký alarm, kámo. Ja som sa lekl tebe, kámo. Mňa? Jo, jak si tady vykřikl. To väčšina ľudí sa spojí zlatne mňa a Eri. To sú nejaké horúce, on nemá to popalí, ne? Tady se ti určitě nic nestane, hele. Velká místnost. Určitě se tady nic nemůže stát. Nič sa nemôže, to nej krv. To je farba na vlasy, ešte červená, to je úplne v pohode. Pridám tam oranžovú. Okay. A nechceš to vypnout? Není to tam na tom panelu, nejde to vypnout na tom panelu? Určite sa to dá vypnúť niekde, tuto bude... Čo to bolo? Ste, kámo. Aha, už to je v pohode. To hučalo celý čas. To je bolo všetko z tohto videjka. Ja dúfam, že si toto videjko užili. Ak hej, tak samozrejme podporte nejakým superovým komentárom alebo lajkom. Ešte sa vlastne prednou ospravedlniť, že vlastne z Eri tam boli len 2 party vzhľadom na čas, vzhľadom na dĺžku videa, keďže teraz je skoro 6 hodín v sobotu a ja neviem, čo to ešte stíham uploadu dnes na Jubo. A každopádne ešte jedno veľké poďakovanie pôjde Gogovi, ktorý ma neskutočne povzbudil pri tvorbe týchto ďalších LEGO animácií, keďže asi pred 3 týždňami som Gogimu písal, že nech pošle moju druhú animáciu, čo bolo Mafia 2, vlastne Gogovi, že nech sa dozviem jeho názor na to video. Takže Gogi, ešte aj tebe ďakujem veľmi. A vlastne Gogo odpísal asi po 20 minútach hneď a povedal, že to je zlaté, že sa mi to video páčilo a máme odkázať, že mám pokračovať vlastne ďalej. To ma neskutočne pozbudilo. Ďakujem potom si Ďalko Vylodač, ktorý vlastne opravil tú chybu, že sa mi na foťa kýval. Je to úžasné, neskutočne sa pozbudil, Gogo, si úžasný, ja ti ďakujem. A samozrejme ďakujem všetkým vám za 240 odberateľov, je to úplne úžasné.
a sa sledujeme pri nejakom ďalšom videu. Dobre, majte sa. Čaute.